Občania Slovenska. Zistil som, že predseda strany Demokrati Jaroslav Naď, ktorý je asi najagresívnejší politik na slovenskej politickej scéne, vojnový štváč a človek, ktorý totálne odzbrojil našu armádu, je členom dozornej rady ukrajinskej firmy, ktorá sa zaoberá mínami na Ukrajine. Ide o konflikt záujmov. Vyzerá to tak, že Ukrajinci platia nielen Naďa, ale možno aj politickú stranu Demokrati. Myslím si, že by sa tým mala zaoberať polícia aj finančná správa. Pamätáte si, ako Jaro Naď vyplakával a robil zbierky na svoju politickú stranu? Pamätáte si aj to, ako vyplakával, keď ho vyhodila bývalá ministerka obrany v Česku? Dnes zjavne ani Naď, ani Demokrati s peniazmi problém nemajú. A nemajú problém ani s tým, ako obhajujú Ukrajinu. Otázka teda znie, robí naozaj nejakú prácu Jaroslav Naď na Ukrajine? Kto ho vlastne platí? Pýtam sa, sú to Ukrajinci, ktorí sponzorujú vašu stranu, Demokrati, pán Naď? Nie je to náhodou odmena za darovanú vojenskú techniku vo výške 700 miliónov eur, ktorú Naď daroval Ukrajine? Pekný deň prajem.